Vedenie žrebčína nie je len vášňou. Je to pravá láska a spôsob života. Je to aj veľa práce, ktorá ma sprevádza každý deň. Každý deň, keď sadnem na svoj traktor, vidím nielen stroj, ale aj spomienky. Spomienky z detstva na tvrdú prácu, ktorú som robil vlastnými rukami. Dnes väčšinu úloh vykonávam s traktorom. Prácu mi to nielen uľahčuje, ale aj výrazne zrýchľuje, vďaka čomu mám viac času na to, čo je naozaj dôležité. Kľúčovými prvkami pri výbere bola pre mňa najvyššia kvalita, komfort a bezpečnosť používania, prístup k servisu a náhradným dielom, dlhá záruka a nízke emisie výfukových plynov. Takže pre mňa mohla byť len jedna možnosť – LS Traktor.